Foxy versus kłoń. Teraz są meno od jeden na to. Kłoń. Voilà. A máme koňa oblačieho do ústy nejakej, ktorá tam je. Ideme ďalej. Voilà. Tadá. Máme koňa naúzdeného, aj osedlaného. A posledný detail. Voilà. A môžeme ísť jazdiť. Hopla. Versus Foxy. Takže ide na to. Versus Foxy. Je to bezpečné. Sa z toho bude vyliecť. Nepapaj to. Da. Voilà, máme už na nej i sedlo. A to som mi dala dole. Takže detail. A jedeme. Schodil si jasta, Foxy. No poď sem, čo mi tam tíkaš? Jezdec sa ti nepáči. Foxy, pozri sa do kamery. Jazdec sa jej nepáči. Foxy, no nie.